myslíte vážne, že dospelý človek príde a podpíše, čo nejaký hruška mu povie? Posledná naozaj možnosť, otvorene priznať, že tam nie je ani McAfee o obsahovej manipulácii a ospravedlniť sa mi, a ja to chlapsky príjmem. Poviem, stalo sa, mysleli ste si, zle ste pochopili pojem manipulácie. Myslí na svoju rodinu. Myslí na to, že máš deti. Správame to slušne, alebo to spravíme na veľkú hanbu. A budeš srať krv ako lajomáko. To je základná pointa. Neveriť Lipšicovi. Tak potom mám veriť vám, áno? Keď ste tu máte 10... papier, preto som vám ho doniesol. Pravda. Áno. Oni povedali, pán Fico, to sú také šialenosti, že my vám neveríme. To je nejaká opozičná retorika. To sa nemôže diať. Tak teraz ste ma pobavili. Igor Matovič nehovoril o mne, aby som to citoval presne. Starý, zakomplexovaný, neužitočný trkvás. Zatiaľ som tu živý a zdravý, tak ja dúfam, že to prežijem aj po žalobe pána Kaliňáka.